Zdarec bajkeri, dnes vás vezmem e-bajkom na Velické pleso. Túto jazdu začínam ako ináč v Poprade, cez Svit, Batizovce, Gerlachov, Tatrianskou Polianku a následne smer Velické pleso. Je to cez 60 km a cez 1000 m prevýšenia. Pri spiatočnej ceste som mal dve zastávky, jednu pri drevenej soche medveďa, lebo fotka je povinnosť, a druhú pri lavičke v Batizovciach, z ktorej sú nádherné výhľady na Vysoké Tatry. A najprv musíte vidieť, prečo táto jazda je pre mňa osobný comeback. Pád, ktorý ste mali možnosť vidieť, sa mi stal pred 2 týždňami a odniesol som si z neho narazené rebra a niekoľko škrabancov na hrudníku a ruke. Padol som kvôli uvoľnenej kľuke, ktorá mi tesne pred padom vypadla z osky. Počas jazdy som musel niekde stratiť skrutku, ktorá drží tú kľuku, avšak stále nechápem, prečo sa to stalo, keďže tú kľuku držia až 3 skrutky. Čo sa stalo v minulosti, už nezmením, preto vás dnes po 2 týždňoch beriem po jednoduchšej trase smer Velické pleso. Mal pravú turistickú obuv. Papučky opiacanú pravú nohu. Krásna. Milujem tých ľudí, ktorí chodia na turistiku po obyčajných papučách. Na plese som sa dlho nezdržal, lebo som si nevzal mikinu a začal tam riadne fúkať. Pri spiatočnej ceste mi spomalil zjazd autobus s turistami. Madame, keď vypadala pred sebou safety car z Formuly 1. Sľúbená fotka pri medveďovi. A taktiež sľúbená lavička s výhľadom na Vysoké Tatry.
Čo sa týka výdrže batérie, tak pri trase viac ako 60 km a pri pomaly kilometrovom stúpaní mi to zjedlo viac ako 50% batérie, čiže nie je to nič zlé. Čiže výrobcom uvádzaný 200 km dojazd je podľa mňa len v ideálnych podmienkach. Čo som sa naučil? Vždy si skontrolujte bike pred jazdou a to najdôležitejšie, strach by vás nemal zastaviť. Ak sa vám video páčilo, dajte like a napíšte, ako by ste sa po takomto páde správali vy. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.